Pamätáte, jak som včera dávala storku, že mi vykradli auto? Tak dneska mi ho ukradli. Takže už boli na mieste, kde mi ho ukradli, tam si to pofotili celé a povedali mi, že mám prísť na výsluch. Takže idem na výsluch sem. No a už som doma. Bola som na tom výsluchu. Akože aj policajtom je zvláštne, že kto ukradne rúžový Mercedes. Že vraj sa už dlho nebola žiadna krádež a keď je, tak sú to nejaké také staršie autá, ktoré sa hneď rozoberú na diely už na Slovensku. A teda písali ste mi, že ste videli moje auto ísť smer, no v Rajke, že ste ho videli. Takže niekto si ho ukradol, ale akože rúžový Mercedes ukradnúť je že veľmi divné. Ale ešte, že mám poistku na krádež. Takže to ma trošku upokojuje, ale je to, no proste je to divné. Kamo, ja neverím, že normálne teraz ste mi písali viacerí, že to auto je teraz niekde v Petržalke, niekde odparkované. Ale že random ľudia, že 4 ľudia mi to teraz napísali, tak som volala na políciu a povedali mi, že tam idú to pozrieť. Takže za chvíľu mi dajú vedieť, ale tak akože niekto sa prešiel do Rajky a potom čo zistil, že to riešim na Instagrame, alebo ja neviem, tak sa toho zlakol a nehal mi auto v Petržalke, alebo ja neviem, že keď to tam bude, dávam vedieť, keď to tam bude, tak hlavne riešim to od kedy som to zistila, že tam nemám auto. Lebo som nebola v aute dneska celý deň, ale zistila som, ešte som ho tam ráno mala, okolo 10, lebo sme niekam išli s Jurajovým autom. A potom, jak sme sa vraceli naspäť okolo pred 4, tak už tam nebolo. Ale my sme iba tak išli okolo, a som si tam, a ja že kokos, ja tam nevidím moje auto. Tak sme tam išli a kam normálne tam nebolo. Normálne som si myslela, že ja mám nejaké halúze, že som bola s tým autom niekde a som ho niekde nechala. Takže ja to riešim, toto celé, som teraz pred pol hodinou došla domov a riešim to proste od 4. Ale tak ja neviem, uvidím, máme volať polícia, či tam to auto je alebo nie. No, už som pri svojom aute. Majte sa. Odchádza polícia. Mám auto svoje. Pozerajú mi ho. A neviem, odtiahneme ho asi, že? Bol tam aj normálne, že policajný pes. Zobrali otlačky, robili fotky znútra, zvonka. Ja nechápem, kto si zo mňa urobil toto. Neviem, čo to je, žart, alebo neviem. Všetky veci z kufra boli, ne všetky, korčule a také veci. Proste som mala na zadných sedadlách, nie v kufri.